A že vy máte tendenciu manipulovať voľby, veď to všetci vieme. Prosím, pani poslanci, osobitne z PS, na čele s pani Mesterovou. Prosím kľud a nechajte vystupovať pána podpredsedu, nenarúšajte priebeh a ešte raz vás vyzývam, vyneste tie hárky vonku. Dobre, pani Mesterová, nech sa páči. Pani poslanci z Progresívneho Slovenska, ja vám fakt tu predvediem o chvíľku, ako to vyzerá, keď neumožňujete vystúpiť poslancovi. Budem riskovať to upozornenie, to je jedno. Z toho od rána prenášate a môžete nevšimli, Pokiaľ ste si nevšimli, pán poslanec uvádza zákon. Nechajte ho uviesť zákon, môžete sa prihlásiť do rozpravy. Dobre, nerobte z toho kabaret, hoď z toho od rána prenášate a potrebujete cirkus. My vám nenabijeme zbrane a ne vy provokujete nás. Dobre, pán... Vy ste... U vás je už preukázané, že vy neviete voľby vyhrať férovo. Vám musia pomáhať zahraničné vlády, vás musia financovať mimovládky a toto sú fakty, ktoré neviete zmeniť. Ja viem, že vás to vyrušuje, pretože snažíte sa to prekryť rôznymi Nemôžem vystupovať, pán predseda. Ja viem. Pozastavujem vystúpenie pána navrhovateľa. Opakovane ste, pani Mesterová, ako predsednička poslaneckého klubu PS, narúšala priebeh rokovania, vniesla ste vizuálne pomôcky. Ja som vás upozornil v zmysle rokovacieho poriadku, paragraf 32. Vás vykazujem z rokovacej sály až do skončenia rokovania v tomto dni. Prosím vás, opustite miestnosť a zoberte si vizuálne pomôcky. Opätovne vás vykazujem, pani poslankyňa Mesterová, z pôdy Národnej rady z rokovacej sály. V zmysle rokovacieho poriadku som povinný prerušiť rokovanie. Ste vykázaná na tento deň zo sále. V zmysle rokovacieho poriadku zvolávame poslanecké grémium na 11. hodinu. Pána predsedu zastupuje poverený podpredseda pán Žiga, ktorý sa následne s tým vysporiada. A verím, že využijete čas na ukľudnenie v sále. Pani Mesterová, dnešný deň nemáte čo robiť v rokovacej sále. Ďakujem.